Čaute. Tieto schody, tuto nás ojebali. Au. Už je svetlo. Kafe Proxa. Kafe Proxa. Rozbijajú tam niečo. Všetko, dôkazy samé. Všetko ide tam. Všetko, čo vás vyvolá. Ľudia idú do práce. A využijete domov? No. Nie, vieš. Tu je u mňa. Apa. 3/4/6. Skončil sa Plastic Scream 001. Bobo povedal, že šutre. Jo. Rende. Dopravná banka. Ty kokos mieňa celé, ona zoberieš ty? A od vás sa to zoberie k Jožovi, dobre? To dnes. No. A čo to budem brať, ale? Jožo, poďme Pavlovičovi. Zober to domov, ja to potom zoberiem ale pinky. Mutta vaan engedin gondol, jasne. Pinko tam je dole, toľko. Veľmi opatrne. Čo ešte jen to robí? Előre üljön be és azt ennek játszani. Tak sa nájde do. Čau. Každý ide domov, toto nemôže byť pravda. Zajtra pokračujeme. Človek však chytnú to, vieš, Nie. Nie celú. Čakaj, pozri sa sem, jak naštartujem. Vidíš to? Vidím. Step one. Step two. Ja sa nemôžem ani pripútať. Však ty si pripútaný hentým. Step four. Toto nepil, kam to zapísať? No, už tam nemám šťavu, za 300 korun sme natankovali. Scream promotion. Au. Babky idú do... Teta! O 6 je omša. Ty kokso. Zdávajú sa držať. Že 6 hodín ty toto. 3/4/6. A ja som rátal, že tam budeme do 7, takže hodinu a 4 máme náskok. Ale skôr sa skončilo, 30 minút. Tam ide neviem Môžeme koľko. byť radi. Ale tak to akože ľudia, že už ráno okolo 5 netancovali a tak je to zvláštne. No vieš, tu není také, že pikomen. Ale tak keby bolo piko, neboj sa, bolo by, ak by ho zapáliť, bolo určite tak. Ale málo, minimum. Myslím, že toto bola prvá akcia, málo ich prišli. Kunda ľudia, keby 150 ľudí, kto vyhral, nikto nevyhral, čo? Ja som bol na... Myslím, že väčšina by prišla znovu a ešte možno aj nový. Ale sklamali ma niektorí ľudia. Ako neprišlo moc ľudí z okolia, ako keď Nebudem menovať, kým je kamera zapnutá.